Dobrý deň, moje meno je Marian Pítek a prácu realitného makléra som začal robiť náhodne. Asi pol roka som bol nezamestnaný a pri pokusoch nájsť si zamestnanie som sa stretal s ponukami obchodných zástupcov, kde pri bližšom zistení si informácií ohľadne týchto pracovných ponúk som prišiel na to, že to nie je to práve orechové. Hľadal som prácu, ktorá by ma bavila, naplňala niečo nové, neprebádané, kde by som bol pánom svojho času a moja vynaložená energia sa mi vrátila vo forme slušnej odmeny. Prácu realitného makléra som začal robiť v jednej nemenovanej spoločnosti, kde sa mi však nepáčila taktika predaja, postup práce realitného makléra a samozrejme výsledky neprichádzali. Keďže som bol nováčikom v tomto odbore, chcelo to zaškolenie od profesionálov a takýchto som začal hľadať na internete. Náhodou som objavil inzerciu spoločnosti Texico Reality, ktorá ma oslovila najmä možnosťou úplného zaškolenia, kariérneho postupu, premyslenej taktiky predaja, podpora marketingu, dvojzložkové odmeňovanie a referencie zákazníkov. Momentálne pracujem v spoločnosti Texico Reality na pozícii manažéra obchodného tímu. Práca s ľuďmi ma baví, naplňa a ak máte dobré produkty, venujete sa tejto činnosti naplno a s radosťou, k zákazníkom sa správate férovo, tak výsledky sa určite dostavia. Ak vás táto prezentácia zaujala, chcete sedieť na mojom mieste, tak neváhajte. Pridajte sa k nám.